když začínáte a opravdu máte ten big idea a jdete potom, tak nebojte se, budete failovat hodněkrát. Bude v tam momenty, kdy si řeknete, tak jako tady není východisko. Samozřejmě zahazujte blbý nápady a dál se soustředíte na ty dobrý. Ale když opravdu budete chtít a budete si stát za dobrou vizí a půjdete za tím, tak uspějete. A tam je hlavní doporučení tady je, dokončujte věci. Jo, to je to nejdůležitější. A nebo najděte lidi jako parťáky k sobě, který to dokončí za vás. Odkaz startupom je, že ak chcú dneska založiť nejaký biznis, mali by prísť na Slovensko. Myslím si, že nikdy nebola lepšia doba a ani lepšia krajina, kde to začať ako tu a teraz, pretože máme veľa kapitálu na investovanie a veľa šikovných ľudí, ktorí ten startup môžu začať a pomôcť rozbehnúť. Jedna z vecí, ktorá našim startupom chýba najviac, je zdroj inšpirácie a príbehy úspešných ľudí, ktorí sa môžem nejakým spôsobom v biznise alebo aj ináč v živote podarilo preraziť. A myslím si, že práve akcia typu Forbes 30 pod 30 je skvelým príkladom a motivačným zdrojom pre všetkých ľudí, ktorí chcú začať podnikať alebo robiť niečo vlastného. Čo sa spomína v rámci startupového sveta otázka, že kedy prestať pracovať na svojom nápade a ako ďaleko vytrvať. Dokým to len ide a dokým proste energia tých founderov a tých zakladateľov, tak dovtedy treba pracovať, treba skúšať, akože hľadať tú správnu cestičku, pýtať sa zákazníkov, pýtať sa, či to dáva zmysel, či by za to boli ochotní platiť a stavať ten produkt. Čiže ja odporúčam startupistom do budúca, aby vytrvali a snažili sa, aj keď sú zle negatívne momenty niekedy, naozaj sa posunúť dopredu a našli ten správny produkt, ktorý je vhodný pre daný trh.